Ahojte, dneska si vyberiem. Dneska spravím make-up po slepu a ja si idem vybrať. Mám tu toľko lipstikov a po slepu si idem vybrať, aký si dám. Aby si fakt vedeli, že budem mať zatvorené tak. A absolútne, že nič nevidím. Počkaj, si to musím ešte. Tak 3, 2, 1. Jaj, počkaj už. Mám tu takýto pozriem. Oh no. No tak, čo? Takže máme rúž, ktorý si dám. Tak to musím ukladať. Mám konečne tento nový, to je taký malý, ale jedno. A tento mám nový, dával som to na YouTube, môžete si pozrieť. Dobre, teraz tu mám veci na oči, môžete vidieť. A dám si čiapku a idem sa vrhnúť. Dobre, mne tu mama ešte ku tomu zamiešala, takže teraz ideme. Ja neviem. Toto je neobsadené. Jaj, to čo je? Kamovia, ja mám... Toto som si vybrala. Tam moc nie je taká dobrá farba, ale mám akože celkom rada túto farbu. Teraz musím znovu zavrieť oči a musím si to zamiešať, že akú si proste dám farbu na oči. Takže tak, aby ste videli, tak si musím dať túto farbu, túto. Na ktoré nápis musím dať. Oh no, to je táto farba. To je takáto farba. No poďme. Ja si to dávam na stranu. A teraz toto si môžem dať preč. A počkaj, ešte ne. Teraz tu mám akože trebietky na oči, takže ideme. Tak a vylosujem si to. Lidi, tak to už nestíham, tak sleduj pár zezov. Ja som si vylosovala túto, takže hneď keď sa toto skončí, tak idem natáčať part 2.